A myslím si, že sme trošku čakali viac a chceli sme ísť do toho finálu a nepodarilo sa, ale taký je OK. A my sme ešte v tej tréningovej fáze, takže takto nejak sa zbierame. Mali sme nejakých hráčov, ktorí boli chorí a takto sme nejako to zliepali to mužstvo, ale som rád, že sa nám podarilo aspoň ten úspech, to tretie miesto odhrať. Musíme sa naučiť hrať zápasy na výhry, že proste nie len ho odohrať, ale hrať ho na výhry. A myslím si, že dnešný zápas bol úplným príkladom, že prvé dve tretiny sme, alebo tú druhú aspoň sme úplne takto sme ju odflákli a potom sme si niečo povedali v kabíne a už to bolo lepšie a tú tretiu tretinu sme otočili. A myslím si, že ak budeme takto hrávať, tak ako tretiu tretinu, tak mohli by sme byť aj úspešní. Uteklo nám o jednu penaltu v finále, myslím si, že to bolo veľmi vyrovnaný a všichni tí mužstva mohli vyhrát, prohrát, pretože sa nachádzajú v tej fázi prípravy, v ktorej sa nachádzajú. No tak určite nám to ukázalo, že jakým hokejem se můžeme asi muset prezentovat v soutěži, že nemůžeme hrát komplikovaný hokej, musíme to zjednodušit a víc bruslit, ale to je náš cíl, takže ukázalo nám to, co jsme si už i mysleli, že bude potřeba. Chceme 10 dní před soutěží, chceme to dát do té sestavy, s kterou začneme, pokud budou všichni zdraví a chceme pracovat na všem, hlavně na souře, jak v útoku, tak v obraně. Na oslabení. V podstatě budeme pracovat určitě na všem. Určitě ten soupeř nás prověří a je to hned po tomto turnaji, takže během, já nevím, 10 dní budeme mít 6 zápasů, takže určitě je to pro nás dobře, protože ten zápas je pro toho hráče, si myslím, nejlepší přípravou. Já si myslím, že ty Košice budou fakt ta prvá prevěrka taková vážná. Preto sezónou, že ukáže, že čo vážne to mužstvo naše dokáže a ako budeme čeliť tým ruským mužstvom. Takže ja sa osobne na to veľmi teším a ako hovorím, že bude to dobrá previerka, ako psychické, ako fyzické strany.